Čaute, kamaráti! Nedávno som dostal správu od jedného tajného ctiteľa, ktorý sa ma pýtal, že prečo v každom videu používam hola amigo, hola señorita, že kde som sa narodil. Tak som mu odpísal, že som sa narodil v nemocnici, ale ďalej si už nepamätám, lebo som bol strašne malý. Ale zároveň som na seba hrdý, pretože som prešiel naozaj trnistou cestou, plnú nástrah a prekážok a ako jediný spomedzi všetkých spermií som sa dostal do vysnívaného cieľa. Wait a minute! Každopádne, veľmi pekne ďakujem za túto veľmi dôležitú správu. No a pre všetkých vás takých podobných seruste! No a my ideme ďalej. Je rok 2025, no a posledný Long Round vyšiel v decembri pod názvom Rodičia, kde sme si rozobrali v podstate skladbu od Hasičekyho. Od tej doby prešlo hodne času. Hodne. Musím upozorniť, že Long Round nemám platený. Robím to v podstate vo svojom voľnom čase zadarmíko a pretože ma to baví. A bolo to naozaj náročné obdobie, ten celý polrok, pretože sme menili firmu, vymenili sme skoro celý štáb. Veľa energie a času nám zožrala prerábka štúdia. Ja som prišiel o prácu, pretože nám zrušili prevádzku a mali sme rôzne projekty, ktoré boli fakt namáhavé, proste úplne šialené a ja na konci toho celého som sa fakt cítil vyčerpané a zničené ako Tatry vtedy, keď bola kalamita. A aby toho nebolo málo, takisto ako vy po novom roku si dávate nejaké predsavzatia, že chcete sa niekde posunúť, tak aj my sme sa rozhodli, že v Long Round posunieme trošku na inú úroveň. Taký level up. Tento rok nebudeme rozoberať len veľké klipy, veľké projekty, ale zameriame sa aj na v podstate všetko, čo vyjde z našej malej tvorivej dielni. Áno. Popri tom, ako učím ako tanečný lektor, či sa venujem hudbe ako spevák a producent, popri tom som profesionálny fotograf a kameraman. A samozrejme, točím svadby, stužkové reklamy, eventy, rôzne kontenty a rôzne veci, čo sa týkajú vizuálneho materiálu, ktorý práve vy potrebujete. To znelo ako skrytá reklama. Znamená, že budeme rozoberať každú jednu spoluprácu, všetko, čo sme doteraz natočili alebo nafotili. No a tým pádom budeme robiť asi také skryté reklamy. A pribudnú aj rozhovory s ľuďmi, s ktorými sme spolupracovali a mnoho ďalšieho. V novom šate, v novom štúdiu, čo je tiež jedna z noviniek pre vás. A ako posledná novinka je, že ako moderátor končím a namiesto mňa bude niekto iný. Nie. Toto je Rusty, jeden z spolumajiteľov Brospica Prešov na Masarykovej 22. A toto mi zasa príde ako nejaká skrytá reklama. Nie, nekončím, bohužiaľ, nie je na to rozpočet. Tak, novinky máme za sebou, no a teraz poprosím, tu dáme logo, dáme jingle a let's go! Nie, počkaj. Zrobíme trošku zmenu aj v tomto. Dáme najprv jingle, potom príde logo, no a my práve začíname. Jíha! Ak hľadáte krásne a pokojné miesto niekde v okolí Prešova, tak ste tu správne. Ale počkať, nemyslím štúdio. Ale pekné, že? Pekná, co? Jo, šéfe. Výborne. Hovorím o spolupráci, ktorú som si naozaj užil a môžem vám ju na 100% odporučiť. Necítite závan reklamy? Príjemné a pokojné miesto. Skvelý personál, úžasný catering, umelci, ktorí tam hosťovali, boli milí a priateľskí a všade, kde si sa pozrel,
to len sršalo neuveriteľnou pozitívnou energiou a vibeom. A nie, nehovorím o štúdiu. Hovorím o mieste zvanom Wellness Club Placidus, ktoré je skryté medzi rodinnými domčekami v ruskej Novej Vsi. A naozaj má čo ponúknuť. Krásny interiér, krásny exteriér, suchá, párna rímska sauna, výrivka, bazén, oddychová miestnosť a krásny balkón s úžasným výhľadom na západ slnka. No a sem tam pílenie dreva od susedov. Bude říct, Cecilko, říct bude. Václavka řídící chladí do sopránu. A to všetko pod jednou strechou. Just computers, no one here to start a war. We're forgotten, just a picture, no one looks at anymore. In a world where we forget about our mothers, maybe we... Takže ak máš manželku, milenku, ženu, známu alebo frajerku a chceš si oddychnúť, tak ich nechaj pokojne doma a ty hýbaj sem. Počkej, nemyslím sem ako do štúdia. Myslím do Placidusu, chápeš? Wait a minute. Ale nie, určite tvoju polovičku poteší napríklad nejaký oddychový romantický večer. Pokiaľ nie si schizofrenik. Dobrý deň, pane. Budete sám? Nie, však budeme dvaja. Obávam sa, že vám ako si nerozumiem. Však... Ale z čoho ja som bol úplne mimo, boli ceremonie, ktoré sa tam pravidelne dejú. Kokos, ty na čo myslíš? Ty jeden. Ja som v živote naozaj videl strašne veľa. Maratón na opätkách, hod na diaľku mobilným telefónom. Dokonca, keď som pracoval v gastre, tak som zažil, ako si borci a borkyne prehádzajú a žonglujú a kotrmelcujú s fľaškami. Dokonca som niekde počul, že niekde v Taliansku je súťaž v točení a v hádzaní cesta na pizzu. Ale nikdy by ma nenapadlo, a tu teraz hovorím vážne, že existujú medzinárodné, dokonca svetové súťaže v točení uteráku. V tomto prípade si naozaj neviem predstaviť, keby si bol na tréningu a niečo pokazil. Čo by v takom prípade urobil tréner? Že... A daj si 20. A ešte raz. A poďme. No makaj! No makaj! No makaj! Poďme! Čo sa oni flákaš? Paš magaj, jedna hrbata! Ja som tanečník a choreograf. A viem, čo to je pracovať s ľuďmi a je to naozaj krásne, ale namáhavé povolanie. A ešte keď sa venujete takému odvetviu, ako je show choreografie, kde musíte vymyslieť samotnú choreografiu, vymyslieť kostýmy, príbeh, pointu a ešte, že aby tam bola nejaká emócia. A pri týchto ceremoniáloch to bolo naozaj vidieť. V Placidusu som naozaj videl mnoho vystúpení v podaní krásnych kostýmov a rôznych postav. Či už to bola postava Tarzana, Johna Wicka, Nia z Matrixu, určite ste nevideli Černocha ako kozmonauta. No už keď sme pri tých Černochoch, viete aký je rozdiel medzi Černochom a pneumatikou?
No, že keď dáte na pneumatiku reťaz, tak nezačne hneď repovať. Videl som pilotku Top Gunu, Aladina, Letušku, člena Addams Family a dokonca aj postavu, ktorá mi strašne pripomínala Toma Hardyho zo seriálu Tabu. Teda, skoro. Toto je skôr taký Tom Hardy z Vyšu. Samozrejme musím vypichnúť uterákom oko. Ale nie, skôr po svojej dobe sa stretávam s takými projektami v štýle, že kámo, počuje, nestíhame, proste toto treba natočiť rýchlo, toto, počuje, poďme ešte tam a natočíme ešte toto aj tamto. Ja proste milujem točenie pod tlakom a v strese a v takom chaose. Vlastne v podstate je super, že máš všetko naplánované a potom nakoniec sa to úplne zvrhne. A vlastne ja tak rozmýšľam, že však slovo chaos je vlastne moje druhé meno. Dobrý deň, vy ste prišli na odber? Dobrý. Áno, prišiel. No, vaše meno? Meno? Milan, Deklan, Vilan, Chaos, Kot, Patkan, Knedlík, Maličký, Breaker, Hnat. Aha, dobre. Ale na jednej strane chápem, hej, že tí účinkujúci, ktorí sú tam, tak sú vlastne v extrémnych horúčavách, skoro celé po obede až do večera a jasné, že nemajú energiu, chcú ísť domov sa vyspať a oddychnúť. Takže vlastne bolo na mne to nejak vymyslieť, aby to bolo fakt, že rýchle, stručné, efektívne, tak sme našli jeden priestor, čiže sauna, nasvietili sme to, natočili sme zo pár šotov. S tým, že sa to bude kombinovať s ostatnými zábermi z akcie. A čo je dôležité, tak takúto štruktúru záberov sme nechali po celý čas v každom jednom evente, na ktorý som bol. Aby ľudia vedeli, že áno, toto je Placidus, áno, oni majú takéto videá. Ceremoniál budeme na starosti Ondrej, potom Sabina, potom sa môžete tešiť na Timovi, ako máme vo zvyku trošku to gradovať. Máme tu pre vás dvoch majstrov svojho remesla. Môžem zabudnúť na catering. Všetko domáce, čerstvé, rôzne obložené chlebičky, pašteky, pomazánky, rôznych druhov a tvarov, dokonca nejaký fresh čaj z nejakých byliniek. Naozaj, bolo to proste famózne. A hlavne nemôžem zabudnúť na tie rôzne balzámy a mastičky, čo sami účinkujúci vlastne vyrábajú. A vlastne potom to aj tam ponúkajú, aby to ľudia vyskúšali a dokonca ešte hovoria o tom, čo to je, akú to má štruktúru, z čoho je to vyrábané. Máme pre vás prichystaný aj peeling, ale ja si neviem zapamätať jeho názov ani z čoho sa skladá, takže to vám už povie Ľuboš. Ja akurát poprosím, keď si ho budete dávať, vynechať tvár, slabiny a ideálne aj chodidla od spodka, aby sa vám potom nešmýkalo po podlahe. A ten peeling sa volá? Ten peeling sa volá Wokihi a je to indiánsky peeling a v podstate je najlepší a najúžasnejší momentálne dostupný u mňa. Program na celý večer bol naozaj, myslím si, nadmieru dostačujúci a hlavne človek stamať, keď odchádzal, tak odchádzal naozaj oddychnutý, zrelaxovaný a ja osobne som tam vždy stamať odchádzal taký plný energie, že vlastne keď som prišiel domov večer, fakt sa mi reálne nechcelo spať. Future, just computers. No one here to start a war. We're forgotten, just a picture. Ale čo je úplne geniálne, aspoň si myslím, keďže ja sa rád hrám s takými dejovými a príbehovými linkami, že vlastne vždycky sme natočili video tak, že
keď jedno video niekde končilo, tak druhé tak začínalo a takto proste pokračovalo ďalej na všetky videá. A myslím si, že z takýchto videí, hlavne na pokračovanie, trošku lepší, zaujímavejší, než len keby to bolo nejak zbuchané video do hudby a seru spa a ideme ďalšia akcia. Myslím si, že ak naozaj chceš si oddychnúť, vyčilovať, prípadne kúpiť pernamentku na takýto pobyt alebo na takéto, ja neviem, vypnutie, ja to volám, z reálneho sveta alebo odreagovanie sa, neváhaj, zavolaj tam, objednaj si, dokonca vlastne ten poukaz môžeš aj niekomu darovať ako darček a myslím si, že naozaj ty alebo ten dotyčný človek si tam naozaj oddychne, naberie energiu a úplne sa vyčiluje. Necítite závan reklamy? Tak, toto bolo rozobratie Wellness Club Placidus a hlavne, čo je veľmi dôležité, že je to prvé video tohto roku. Ak sa vám to páčilo, som strašne rád. Ak sa vám to nepáčilo, tak je mi to úplne jedno, lebo to robím zadarmo. A ak chceš podporiť, či už Placidus alebo mňa, nechaj odber, like, nejaký komentárik pod tie videá a my sa vidíme v ďalšej časti Long Round a ja sa na vás teším.